Peter Ňunez povedal, že ty si tak už počas Let's Dance 2 rozmýšľala, že by si išla aj tancovať, takže tá myšlienka v tebe asi tak dlhšie dozrievala. Vieš si predstaviť, v akej inej show by si ešte ako účinkujúca účinkovala? Ja by som sa v podstate nebránila žiadnej ponuke, lebo v podstate ma začalo baviť porodcovať, účinkovať, čokoľvek robiť, takže neviem, ako asi by som... Ak by mi to aspoň trošku išlo, tak by som išla asi do hocičoho, lebo Boh vie, dokedy budem v showbiznise, potom ma už nikto o nič nepožiada a nikam ma nezavolá, tak si treba užiť takéto úlety, podľa mňa. Do speváckej by si možno napríklad išla spievať? Kľudne. Veľmi pekne spieva ináč, som počul. Fakt? Ona na tréningu spieva? Aj niekedy na tréningu, ale keď niektoré pesničky Rumbu napríklad vybrala, tak to spievala a tak. A minulé na akcii som bola aj s Andreou Zimaniovou na jednej firemnej akcii a bola tam so svojím orchestrom a ten odišiel, lebo ona sa musela ísť prezliecť, tak oni hrali, tak ja som začala toho spievať a v zásade mi bolo úplne jedno, že ako to znie. A ma to bavilo. Peťo, vieš si ty predstaviť, že by si účinkoval nejak inak ako tanečník? No, to si moc neviem predstaviť, lebo ja zase nič neviem asi okrem tancovania. A tak porodcu by si možno zvládol, nie? Tak porodcu, hej, to by ma bavilo celkom. A čo také moderovanie, to by si vyskúšal? Keďže šušlem, tak moderovať asi nemôžem, ale tak možno by som vyskúšal nejaký venček, alebo niečo také. Ale podľa mňa sa práve, že páči, keď majú aj moderátori rôzne také vady, alebo keď ráčkujú, alebo tak vady, no. Vada je... Ty povedz svoje chybu, vady nejaké. Ale počkaj, hovorím teraz rečovú chybu. Mne sa to páči, podľa mňa je to aspoň zaujímavé. Lebo akože je kopec moderátorov, ktorí ešte aj hovoria dobre a ešte sú aj nudní, no tak čo už s tým? No. A nerozmýšľali ste, že by ste vytvorili takú nejakú novú, takú moderátorskú dvojicu na nejaké firemné akcie? Aj si to odtancujete, aj si zamoderujete? Môžeme, ale budeme to robiť formou takú, že ja budem rozprávať akože reč tela, takže ty niečo povieš, že ja potom spravím nejaký pohyb a všetci musia uhádnuť, že čo som povedal. Áno, to budú také súťaže, ale ako už som rozmýšľala nad tým, že tak strašne ako neodhadnúť svoje schopnosti a ponúknuť nejakej firme ako celovečerný program s tým, že by som tancovala, spievala, moderovala, úplne všetko robila s pocitom, že to robím fantastické a strašne veľa peňazí si za to vypýtať. Možno to raz vyskúšam, len ako zo strany. Ale chystáme sa aj urobiť taký nejaký program spoločný aj s Ďurom Mokrým a s Katkou Štúfovou a také nejaké číslo. My sme taká partia. Štyria. Ale nie, tak keby sme sa na vážnu strunu bavili, vieš si predstaviť, že by si s Peťom niečo, nemyslím také veľkolepé, ale tak niečo odmoderovala? Jasné, alebo ja si myslím, že moderovanie je niečo tak nemerateľné a neuchopiteľné, že že bude určite pár ľudí, ktorí by si mysleli, že to je úžasné a pár, ktorí by si mysleli, že to je najhoršie na svete. A ostatní by už boli opití, takže v podstate je to úplne jedno, lebo to je vec vkusu a či si tým ľuďom sympatická, ako to vlastne nie je ani o tom, ako človek moderuje, lebo to neviem, aké sú kritériá na to.